Žijeme v civilizovanom svete. Lietame do vesmíru, obdivujeme exotické krajiny, no sotva tušíme, čo sa odohráva v mikrokozme v našej záhrade. Siahame po jednoduchých riešeniach na zložité problémy. Príroda nehovorí anglicky ani iným jazykom. Predsa však hovorí a my jej rozumieme. Už viac ako 30 rokov sa aktívne zaoberáme biologickou ochranou rastlín v súlade s prírodou. Už viac ako 30 rokov realizujeme vlastný výskum doma na Slovensku i v zahraničí. Podieľame sa na viacerých medzinárodných projektoch, posúvame hranice možného. V spolupráci s renomovanými spoločnosťami z celého sveta zavádzame do praxe nové, inovatívne riešenia biologickej výživy a ochrany rastlín. Výsledky objavov a výskumov v tejto oblasti sú teraz dostupné každému z vás. Nepredávame iba produkty, prinášame riešenia. Prinášame vám správne riešenia, aplikované správnym spôsobom v správny čas. Sme to, čo jeme. Pomáhame vám preto dopestovať zdravé ovocie, zdravú zeleninu, zdravé poľné plodiny, zachovať zdravú výživnú pôdu, zdravé životné prostredie. Bez chémie a bez vedľajších účinkov. Dá sa to aj inak a príroda sa vám odvďačí bohatšou, krajšou a zdravšou úrodou. Nastal čas na zmenu. Najdôležitejšia zmena je zmena myslenia ľudí. Každá veľká zmena sa začína malými krokmi. Začnime od seba. Je čas. Zajtra je dnes. Biotomal. Prírodné riešenia overené prírodou.